Nastavenie sadzieb zdravotného a sociálneho poistenia a parametrov dane z príjmov. V bode programu nastavenia služby je formulár sadzby ZPSP daň z príjmov. Po odkliknutí program otvorí formulár, kde nám ukáže, ako sú ponastavované percentuálne sadzby pre každý odvodový fond za zamestnanca a zamestnávateľa, maximálne vymeriavacie základy a minimálne vymeriavacie základy. Okrem toho sa v tomto formuláre nachádzajú ešte ponastavovaný daňový bonus, výška daňového bonusu, výška odpočtu na daňovníka mesačná, sadzba dane z príjmu, minimálna mzda, úväzok v hodinách na deň vašej firmy, nastavené percento odvodov do sociálneho fondu. Plus bankové účty pre úhradu dane z príjmu, zrážkovej dane a sociálneho poistenia. Pokiaľ chceme upraviť niektorý parameter, klikneme na tlačítko Upraviť, program nám sprístupní nastavenie parametrov, po prípade kliknutím na ikonku môžeme upravovať jednotlivé účty na daň z príjmu, zrážkovú daň a sociálne poistenie. Úpravy zapíšeme kliknutím na uložiť pri bankových účtoch alebo uložiť úpravy pri úprave percentov a základov pre odvody. Tieto parametre dostanete prednastavené v tvare pre aktuálne zákony. To je všetko, čo sa týka nastavenia sadzieb a základov pre odvody a dane z príjmu.